Deň 19 na ceste pešo do Afriky. Akurát som si postavil stan. Stan postavený, tu mám fontánku na vodu a mám takýto krásny výhľad na hory. Dneska som dal 38 km, mal som v pláne iba 25, ale na tom 25. som sa cítil ešte relatívne dobre, tak som sa hecol a pokračoval som a išiel som dosť rýchlo, dobré tempo som mal a som iba svišťal 38 km dneska, takže super. A zajtra bude prekonaná hranica 500 km, čo už som skoro za polovicou a celkom rýchlo to ide. Momentálne mám tempo každé 3 dní 100 km, takže budem sa snažiť to tempo si stále držať. Samozrejme závisí aj od počasia, ale pokiaľ bude pekne, tak tie 3 dní 100 km je reálne. Takže to už nie viac optimisticky a vidíme sa a zajtra pokračujeme.